No, a teraz ináč asi odpadnete, čo sa mi práve stalo. Idem zo stavby, kde sme robili kontrolný deň spolu s kolegom, tam vykonáme funkciu stavebného dozora, keďže vlastne klient nás oslovil prvé o výstavbu, ale to bolo tak všetko narýchlo, no a my už sme nemali kapacity na to, aby sme to stavali, tak nás poprosil, či mu nevieme aspoň niečo takéto vykonávať, na čo sme sa dohodli. Čiže mali sme kontrolný deň, figurujeme tam ako stavebný dozor, naša firma, no a boli sme na stavbe spolu s investorom, boli tam aj majstri, ktorí to zhotovujú, mali vykopané vlastne základové pásy. No a prišli sme na kopec veci, ktoré ináč boli v rozpore s projektovou dokumentáciou a doslova aj s normami technickými. Môžem uviesť, ja neviem, napríklad výškovo nebolo to nijak geodeticky zamerané, čiže nadmorská výška bola osadenia tej dosky úplne iná, ako je povolené v rámci stavebného povolenia. Takisto vlastne sokel, ktorý vlastne mali už vykopané pásy, nám komunikovali, že ho idú osadiť do úplne inej výšky, ako určuje projektová dokumentácia. To znamená, tak ako ho chceli osadiť, doslova by bola aj v rozpore s normou, stavba by mohla časom popod dosku premrzať, vlhnúť v rohoch okolí múrov a proste by to nebolo správne. Hej. Takisto sme tam objavili chybu napríklad na ornici, že nebola stiahnutá, hej, pásy boli vykopané a v strede ornica a nechystali sa ani stiahnuť. Ornica je jednak zákonom chránená a nie je ani nosná, lebo časom by zhnila, stavba by sadla, mohla práskať a kopec chyby z toho mohli vyplynúť. Hej, a potom ešte také rôzne drobné veci, aj s bleskom, s vodom a tak ďalej, ktoré sme vlastne zapísali všetky veci do stavebného denníka, no a žiadali vlastne sme o nápravu, na čo nám firma reagovala, čo je celkom zaujímavé, že vlastne keď to majú opravovať po sebe, čo nespohotovili správne, lebo by to nebolo odovzdania schopné, čiže sme im ušetrili kopec peňazí, lebo nikto by to od nich takto neprebral, takže vlastne ak to majú po sebe opravovať, že chcú pridať peniaze. A teda moja otázka je, že či je to podľa vás normálne, ak žiadate že si najmete firmu a žiadate od nej, aby to zhotovila správne podľa technickej normy, oni vám odôvodnia, že oni to takto nerobia a že ak to takto majú spraviť, že chcú vlastne pridané. Je to podľa vás normálne toto?